Move on. Wow, konečně jedno nádherné město s jedným úžasným výhledem. No. No, jo. No čo, si v poriadku? Čo hovoria doktori? Ale prosím tě pekne, to nič nie je, jasné. Trochu odpočinku a budem v poriadku. Chvála Bohu. No. Frodo a pitlík. Milo, prosím tě, už se nikdy nehač pod auto, dobré? Dobré, ale keby som sa nebol hodil, tak ten tvoj kretenský kolega ti zdrhne. Ja viem, ale nevždy sa oplatí hrať na hrdinu. No, moment. Ja som sa na hrdinu nehral. Ja som sa ním stal. A to je podstatný rozdiel. OK. Si hrdina. Človeče, mňa, keď premkne taký ten hrdinský pocit a niečo, čo sa zmení, zlomí a v tých žilách začne presakovať tá hrdinská krv, tak ja sa prestanem ovládať. No dobré, Julo, musím ti povedať, že toto je akože tajko, hej? Nesmieš to nikomu povedať, ani ty, ani ja. Počkej. Ale akože o tom nesmiem nikomu hovoriť, veď už som si dohodol rozhovor s časopisom PES a policajt. Ježiš, tak to zrúš, dobre? Môže. Zrúš to. Ale... Vládo do našeho priamo Čermákovi, chápeš? Takže je podlieha to absolútnemu utajeniu, totálnemu. Počkej. Čermákovi, akože tomu najvyššiemu má. Hej. Julo, si robíš srandu. Ty si chytil kapitálny úlovok, človeče. Ja som chytil kapitálny. Pane Bože, a nikomu o tom nesmiem povedať? Ne, je mi to ľúto. Počkaj, Huštákovi aspoň, môžem aspoň Huštákovi? Ešte tak Huštákovi, dobre, Šaňovi to povedz. Dobre, tak a Gabike? Julo. Tak ale aby vedela, o koho prišla. Vieš čo, nie, Gabike nie, dobre? Tá si uvedomí, o koho prišla bez toho. Tak myslíš, že trpí? Určite. Hej. Si vydovala. No, ale ja som asi tiež dosť nahratý, lebo naše oddelenie je dočasne zatvorené. Takže ja som asi bez práce. Vážne? Kto mi je ľúto? No. Fúha. No a keďže som dočasne bez práce a mám dočasnú dovolenku, tak... Tak sa dočasne vraciam do Krivého. Čo? To nemyslíš vážne? No. Počkaj, to si robíš srandu? Nie. Pane Bože, tak to je, ale to je úžasná vec. Pozri sa, jak sa teším, aký by som mohol skákať, skáčem 2,20 m. To je fantastické, toľko dobrých správ mi povieš naraz. Ne, upokoj sa, dobre, upokoj sa, no. Hrdina. Tak čo, vyrazíme? Ty, až mi je ľúto, že sme každý na vlastnom aute. Vieš čo, Julo? No. Tak zastavíme hneď na najbližšej pumpe a pozývam na parky. Čo? Ďalšia skvelá správa. Toto je neuveriteľné. To je aký deň toto? Tak poďme. Poďme, daj mi 5 minút. Nie, prosím, 5 minút. Poď, pomôžem. Počkej, pomôžem. Dobre. Super. Wow. No tak, toto je ten bratislavský rád. Dobre. Dám na konci. Wow.